Ahojte, tak ja vás tu dneska vítam. Pripravil som si pre vás túto prezentáciu Self-Hosted AI, a.k.a. už nikdy nikomu za AI nezaplatím. A dneska sa pozrieme na to, ako si púšťať AI modely na svojom vlastnom hardveri. Mnohé z týchto vecí sme schopní bežať aj na laptope. Niečo trochu o mne, volám sa Filip Bobek, pracujem v IT už 15 rokov, povedzme. Venujem sa IT už 15 rokov, aktuálne som zamestnaný v ESETE ako Agile Automation Tester a som veľký tech entuziast a mám veľmi rád hračky. A prišiel som vám o týchto hračkách dneska porozprávať trošku. Prečo self-hostovať AI? To je otázka, ktorá nás zaujíma asi všetkých a rád by som poukázal na to, že dôležité je to súkromie v dnešnej dobe. Tým, že všetko, čo máme, naše dokumenty, všetky informácie o nás dávame týmto AI modelom, ktoré sú prevádzkované či už Microsoftom, alebo Anthropicom, alebo Elonom Muskom. Na tom nezáleží. Zbierajú o nás dáta a vytvárajú si o nás nejaké profily. Samozrejme, my sme schopní toto AI si púšťať aj sami, pretože všetci sme tu ITčkári. A ja vám ukážem zo pár spôsobov, jak sa do tohto sveta dostať. Dneska by som chcel teda vám porozprávať trošku o týchto platených riešeniach, ktoré sú na obrazovke a pod nimi sú, povedzme, alternatívy open sourceové. Prosím vás, kto z vás si platí ChatGPT, zdvihnite ruky. Áno. Takže k ChatGPT tu mám pripravený OpenWebUI, čo je v podstate alternatíva k tomuto riešeniu. Dokážeme si to kľudne pustiť na našom hardveri, dokáže to vyhľadávať na internete, dokážeme k tomu pripojiť ďalšie MCP servery. Kto z vás používa Copilot na kódenie? Zdvihnite ruky. To vidím, že vás je tu dosť. Continuous síce nie je taký silný plugin, jak Copilot, nedokáže všetko, čo dokáže Copilot, ale môže byť veľmi dobrým spoločníkom, keď si nechceme platiť za Copilota, alebo chceme si dávať pozor na naše súkromie. A potom prichádzajú tieto coding agenty, ako je Claude Code a Open Code. Kto z vás už s týmto má nejaké skúsenosti, prosím vás? A platíte si za to? Kto z vás si za to platí? Docela dosť ľudí. Tak to som nečakal. Dobre, posunieme sa ďalej a ja vám teda budem hovoriť najprv o tomto OpenWebUI. Tak, ako som na začiatku hovoril, ChatGPT zbiera naše dáta. Pre plnú funkcionalitu si treba za to platiť a bez internetu nám to prestane fungovať. To je veľký problém. Predpokladám, že veľa z vás má doma nejaký domáci server, nazvime to NASCO alebo nejaký Proxmox. Dúfam. Tak na tomto hardveri ste schopní pustiť si OpenWebUI, či už ako Docker kontajner, alebo pustiť si virtuálnu mašinu, kde si to nainštalujeme bare metal. OpenWebUI plnohodnotne funguje s OLAMou, k tej sa dostaneme postupne. A ja som si tu pri vás pripravil také demo, kde budem demovať na TrueNASi, ako nainštalovať a nastaviť tento OpenWebUI. Ono to tam beží ako Docker aplikácia a celú túto mašinu som poskladal z bazáru. Keby chcel niekto vedieť, vyšlo ma to okolo 1300 € aj s tými harddiskami. Dobre, tak sa pustíme do toho téma. Ja si tu otvorím musím dať escape a musím ísť do môjho TrueNASu. Kto z vás pozná TrueNAS, alebo teda prevádzkuje doma nejaké takéto NASkové riešenie? Prihláste sa, prosím. Super. Takže TrueNAS nám dáva túto možnosť spúšťať si tu proste nejaké takéto aplikácie. Ja mám akurát ten OpenWebUI stopnutý. Už viem prečo. Ja som pozeral Jellyfin. Kde sa to zapína? Už som tu dlho nebol. OK, takto si to zapnem. Ale keď to chceme nainštalovať, ja už to mám síce nainštalované. Tak, live demo jak live demo. Dobre. V TrueNASe máme možnosť inštaláciu týchto aplikácií. Klikneme si do tohto nášho katalógu a len dáme vyhľadať WebUI. Po kliknutí môžeme kliknúť na Install Instance
A tu teda máme možnosť s dropdownou si povyberať a nastaviť si to v grafickom rozhraní. Samozrejme, tým, že ja som zo Slovenska, som si vybral time zone Európu a tuto je ten náš prvý dôležitý, naozaj dôležitý setting, kde si vyberáme image, ktorý chceme použiť. Či chceme použiť OpenWebUI už s pardon, ešte to zväčším teda. Je to lepšie vidieť? Áno, dobre, ďakujem. Takže tu si môžeme vybrať teda image, ktorý by sme chceli použiť pre našu inštaláciu. Ja som pre túto inštaláciu použil ten all-in-one, kde Ollama je inkludnutá už v tomto Docker stacku. A nastavil som samozrejme heslo pre Redis, nastavil som heslo pre WebUI Secret a keď zoskrolujeme dole, tu je taký... tu je to. Nastavíme si, koľko chceme, aby tento kontajner mal k dispozícii CPU jadier, koľko mal k dispozícii ramky. A keď máme grafickú kartu v našom TrueNASe, tak môžeme si kliknúť Use this GPU a táto grafická karta bude priradená tomuto kontajneru. Ja som si to predinštaloval a dúfajme, že sa mi to pustilo a budem vám to môcť ukázať. Deploying. Toto ma strašne mrzí, že sa mi to takto stalo. Dajte mi sekundu, skúsim to len reštartnúť. No. Mal som to nachystané tak, že len to spustím a ukážem vám to, ale môj server si myslí, že to nechce spraviť. No. Toto asi bude chvíľu trvať, lež dobehne. Tak bohužiaľ toto demo budeme... Možno nie. Ja to skúsim otvoriť, či ma to tam už pustí. No, tak ma to tam bohužiaľ nepustí. Tak ma to mrzí. Táto VM-ka mi zomrela, táto aplikácia. Ak sa rozbehne do konca prednášky, tak vám to ukážem na konci. Nevadí, posunieme sa zatiaľ tuto k Ollame, ktorú som vám tu vlastne už spomenul pri tejto inštalácii. A Ollama je teda najjednoduchší taký backend, ktorý môžeme použiť na prevádzku nejakých AI modelov. Cez Ollamu sme schopní aj sťahovať si modely priamo z Ollama repozitárov, ktoré sú pred nás prepripravené na spustenie. A pripravil som si pre vás ešte jedno demo, ktoré dúfam, že bude fungovať. A to je teda inštalácia tejto Ollamy a nastavenie VS kódu s týmto Continue pluginom. Tak, ako všetci viete, Copilot je platený, treba platiť na to, aby sme mohli využívať všetky funkcionality a Microsoft zbiera všetky naše dáta, keď používame tento personál plán pre Copilot. V korporátnom svete je to trochu ináč, tam sa dajú dohodnúť iné zmluvy, ale keď sme len ako obyčajný single developer, tak to funguje takto. A preto Continue je pre nás jedným z takých využiteľnejších pluginov. Ja som si nachystal pre vás vlastne virtuálnu mašinu v Proxmoxe, bude to Windows 10 LTSC VMK s 12 jadrami a nejakou rámkou a nejakou grafikou. Niektoré veci už tam mám predinštalované, ale teda ten core vám ukážem. Budem tu inštalovať... dúfam, že sa mi to podarí. Aha, počkaj, to som si nastavil ešte takto, že ja by som sa tam mal byť schopný napojiť teraz cez Reminu. Skvelé. Takže môžeme si ukázať inštaláciu Ollamy od začiatku.
Po navštívení stránky olama.com nás Olama hneď uvíta inštalačným skriptom, ktorý si len vykopírujeme a pustíme v PowerShelli alebo v Bashi. Ono sa to upraví podľa toho, z ktorého operačného systému to otvárame. Tak ja si tu okopírujem ten inštalačný skript. Opa. Ojojojoj, to som nechcel, pardon. Tak ešte raz PowerShell. A len pastnem tento command a kliknem si Enter. Malo by mi to automaticky fungovať a malo by sa to automaticky začať inštalovať. Táto inštalácia chvíľku potrvá a medzi tým teda otvorím VS Code, čo považujem fakt za najlepší produkt Microsoftu. A teda prejdeme do rozšírení, do pluginov a dáme vyhľadať tento Continue plugin, ktorý som spomínal. Tu je pre nás pripravený rovno a môžeme si kliknúť rovno tuto Install. To kliknem a skontrolujem, akým spôsobom mi prebieha, či mi to vôbec prebieha. No, už máme 35%, super, takže Olama sa nám pomaly inštaluje. Tu dám potvrdenie, že chceme nainštalovať ten náš Continue plugin. A teda medzi tým, než mi prejde tá inštalácia, tak vám poviem, že na ktoré úskalia som narazil ja v Continue plugine. Veľmi nepríjemné zatiaľ bolo pre mňa to, že nevytváral súbory sám, ale musel som ručne tie súbory vyrobiť a on potom vedel s nimi pracovať. Možno je tam nejaké nastavenie, ktoré ešte nepoznám, ale zatiaľ toto som si všimol, že bol veľkým môjim problémom. Skvelé na tomto Continue plugine je, že viete využívať rôzne modely. Keď máte dosť veľa harddisku, tak si viete naozaj stiahnuť rôzne modely z Olamy a viete si ich pustiť s týmto Continue pluginom. No, pozriem, skontrolujem, jak vyzerá naša inštalácia Olamy. No, už sme na 80%. Dobre. Po inštalácii tohoto Continue pluginu sa nám tuto vytvorí nová ikona vo VS Code a po kliknutí na ňu by sme mali dostať možnosť konfigurácie nášho Continue pluginu. Dúfam, že mi to tu pôjde natiahnuť. Hop. Nie? Áno? Fú. Nezvláda to nejak môj počítač aj prezentovať, aj aby som na ňom niečo robil. Dobre, tak sa mi to podarilo. Skvelé. Olama už bude za chvíľu nainštalovaná. Ono to chvíľku trvá. Samozrejme, toto je virtuálka, ktorá beží na NVMe harddisku a má plno rámky a dokonca aj 2 grafické karty som tam pripol na ňu. A ak mi to pôjde, tak vám to aj ukážem. A asi toto performance okno v Task Manageri by som aj nechal otvorené na chvíľu. A dáme si ho tuto nabok, aby sme potom mohli vidieť, jak sa budú tie modely načítavať do tých grafických kariet. Ak by mal niekto nejaké otázky, kľudne sa ma môžete pýtať, môžete ma prerušiť počas prezentácie, budem len rád. No neviem, či by som nemal asi prejsť na tú druhú mašinu, ktorú som si predpripravil, kde som vám chcel ukázať nejakú prácu s tým Continue pluginom. Keďže toto vyzerá, že naozaj to dlho trvá. Fú. No to sú tie krásy live demo. No zatiaľ medzi tým, už to nabehlo, super. Dobre, takže už keď mi to nabehlo, tak môžeme prejsť k tej konfigurácii samotného Continue pluginu. Kliknem si tuto na lokál. A Continue plugin je rovno predpripravený na to, aby nám bežal s Olamou. Takže dáva nám tu aj možnosť tej konfigurácie rovno nasťahovať tie modely. Olama Pool nám urobí to, že nám stiahne ten model. Super, ja ešte by som mal tu asi odpáliť Reload window, tým pádom sa mi natiahnu nové komandy, ktoré by mali byť pridané. A skúsim to ešte raz.
Dobre. Tak si to skopírujem a pustím to v termináli. Napriamo. Asi budem musieť reštartnúť VS Code, aby mi to fungovalo. A? Už sa mi to puluje, dobre. Medzi tým reštartnem VS Code, aby mi tam nabehla tá olama a aby on vedel o tom, že ju má nainštalovanú. A teda, jak ste mohli vidieť, Continue nás tu sám bude navádzať na to, aby sme stiahli nejaké základné modely na používanie tohoto pluginu a on nám sám aj vygeneruje nejakú konfiguráciu. Nebudeme to stiahovať, kašľať na to, túto mašinu vypnem a zapnem druhú, kde už mám stiahnutý DeepSeek. A medzi tým, prosím vás, porozmýšľajte, aký by ste chceli, aby som odpálil prompt na tejto mašine a čo by ste chceli vidieť, aby naprogramovala. Keď nič nevymyslíte, tak tam pustím prompt asi na Flappy Birda. Arkanoid. Ešte raz, prosím? Arkanoid. To nepoznám. No, takový ten breakout. Fúha. No môžeme skúsiť. Tak urobíme to takto. Ešte raz mi povedzte, jak sa to volá? Arkanoid. Arkanoid. Tak teraz to asi nevidíte, ja vám to trošku zväčším. Tak som sa opýtal ChatGPT, nech mi napíše prompt, ktorý by sme mohli pustiť nášmu agentovi. Medzi tým, kým nám to ChatGPT vyrobí, tak skontrolujem, či som pustil správny server. Vyzerá, že som pustil správny a možno by sa mi tam dalo aj prihlásiť už. OK, super. Takže keby sa nám na hentej mašine podarilo vlastne prejsť celým tým setupom a nastaviť to. Aha, a tu vyzerá, že tiež nemám ten DeepSeek, ale tu mám GLM. Takže aspoň GLM môžeme použiť. Dobre. Ešte trošku na odskočenie. Kto z vás už púšťal nejaké neurálne modely? Zopár vás tu je. A viete mi aj povedať, aké backendy ste na to používali? Či Olamu, alebo Lama CPP, alebo VLLM? Olama, väčšina ľudí tu Olamu. Hej, tá Olama je super, lebo ona je vlastne takou nadstavbou nad tým Lama CPP. Dobre, a teraz keď už mám túto mašinu rozbehnutú, tak spojím skopírovať ten prompt. Pozrieme, či nám to nejaký pripravilo. Super. Takže tu máme ten náš prompt, čo mi tuto chlapci poradili. To som veľmi rád. Tak ideme ho tam skúsiť zadať a uvidíme, necháme ho bežať a medzi tým sa posunieme na ďalšiu tému. Control, Shift, Z. Tak. Ja to pustím teraz s týmto GLM modelom. Ja som tuto klikol vlastne, už tu mám na tomto stroji stiahnutých vlastne viacej modelov. Tým, že v konfigurácii tu mám nastavený tento, ja som si najprv myslel, že tam nemám ten DeepSeek, ale mám tu nastavený tento Autodetect. A ten Autodetect robí to, že on bude sledovať, aké máme stiahnuté modely. Aha, vy to asi nevidíte, pardon. Ja to trošku zväčším. Áno, tak ja tu mám zapnutý vlastne tento Autodetect na tú Olamu. A on potom sleduje, že aké modely máme stiahnuté v tej Olame a môžeme ich rovno tuto použiť. A môžeme ich použiť aj tie, ktoré vlastne nemáme nakonfigurované priamo, lebo máme ten Autodetect a on nám to nájde. Tak ja vyberiem tuto ten DeepSeek R1 a skúsim teda pustiť tento prompt a za chvíľu sa... Tak to skúsime na tom GLM modeli. A uvidíme, či tam to bude fungovať. Otvorím tu aj performance, aby bolo vidieť prípadne, že sa ten model načítava. Ak to teda znova nekrešne, toto sú tie krásy live demo prezentácií.
Dobre, takže môžete vidieť, že tam mi začala nabiehať pamäť na grafike na jednej aj na druhej a začalo sa tam vlastne niečo diať. A teraz vlastne Continue bude spracovávať ten prompt, ktorý som mu dal. A on to urobí takým spôsobom, že zapne Olamu s DeepSeekom, napojí sa na ňu, feedne jej ten prompt a vráti mi ho späť tuto do VS Code tie responzy. Vidím, že už mi tu uteká čas veľmi rýchlo, takže toto necháme pracovať. K tomu sa potom vrátime. A dobre. A pokračujeme ďalej v našich coding agentoch. No, ja som si to pôvodne pripravoval tak, keď som si to pripravoval, že Cloud Code ešte nebol pripravený na to, aby sme ho vedeli bežať lokálne. Lenže teraz aj Cloud Code už je pripravený tak, že si ho vieme spavnúť a pustiť cez Olamu. Takisto OpenCode aj OpenClaw. Prosím vás, kto z vás už má nejaké skúsenosti s coding agentmi alebo teda s takými agentmi, jak je OpenClaw, ktoré sú viac menej také general purpose? Dobre. Prosím? Áno. Hlavne som chcel vedieť, že kto už sa s tým stretol. Ja by som tu mal mať takto spísané, že jak som si pripravil VM-ku na ďalší náš test, ale bohužiaľ, keď to vypnem, tak Continue zabijem, ale to nevadí. Tu vlastne na tejto VM-ke som si nainštaloval Ubuntu server, tiež je to tá istá konfigurácia, jak bol ten Windows, len tuto to budem nastavovať aj s tým, že nainštalujú sa NVIDIA drivery, nainštaluje sa nejaké NPM a nainštaluje sa nejaká Olama, aby teda sme mali predpripravenú templateu, z ktorej potom môžeme pustiť či už OpenCode, alebo Cloud Code, alebo OpenClaw. Dobre, tu by som chcel zrobiť demo, tak zabijem tú mašinu s tým Windowsom, bohužiaľ asi sa toho promptu teda nedožijeme, čo nám vypluje, pozrieme, či niečo urobila a potom ju zabijeme. Pozrieme, či nám aspoň niečo vytvorila. No, už nám tu tá mašina niečo vytvorila, toto bolo teda s tým GLM 47 Flash modelom, to je 30 biliónový model, ktorý kľudne si môžete stiahnuť cez Olama Pool a bude to bez problémov fungovať. No, ešte stále nám tu generuje index, čiže ako môžete vidieť, ono to není ani nejak extra rýchle, aj keď máme dve 3060 12 GB a 40 GB rámky k dispozícii. Tieto AI modely vyžadujú veľmi veľa výpočetného výkonu. Ja to zabijem, aby sme sa mohli posunúť ďalej. A aby som vám mohol ukázať ten príkaz, jak spustiť. Toto dám rovno na stop. A tu som mal pripravený, toto bol ten stroj. Olama do svojej dokumentácie nedávno vlastne pridala to, že Olama Launch. A Olama Launch nám dovoluje launchnúť Cloud Code, OpenCode aj OpenClaw. Všetky tieto tri dokážeme launchnúť. Ja asi vám tu aj otvorím rovno tú stránku, nech vám to aj ukážem. Teda Cloud Code vieme spustiť takto. Keď to spustíme s prepínačom pomočka model, tak vieme špecifikovať, pod ktorým modelom, alebo teda s ktorým modelom chceme, aby nám Olama spustila toho daného agenta. Áno. A tento komand vlastne funguje pre či už OpenClaw, Cloud Code alebo OpenCode a je ich tu kopec ďalších na výber, ktoré si môžete poskúšať. To už nechám na vás. Medzi tým ešte, kým ma napadlo, tak pozrieme na tom TrueNASe, či sa nám náhodou nepodarilo pustiť ten OpenWebUI, lebo to som vám chcel veľmi ukázať. Podarilo. Tak troška odbočka ešte späť k tomu OpenWebUI. Chcel som vám tu vlastne ukázať, jakým spôsobom sa dá
nastaviť táto webová stránka, ktorú použijeme ako ChatGPT. Som sklikol na nesprávnu vec. Ja som chcel otvoriť tento admin panel. Po inštalácii je to veľmi nepoužiteľné, tento OpenWebUI, pretože potrebujeme ísť najprv do konekcií, skontrolovať, či máme nastavenú konekciu na Ollama API a potom, keď máme nastavenú túto konekciu, treba kliknúť na ten download button, ktorý tam máme a tadiaľto cez toto okno sme schopní stiahovať modely. Ja už som nám tu stiahol nejaké modely, ktoré by sme mali mať k dispozícii a to je Gwen 3.5 a Nomic Embed Text. Ten Nomic Embed Text ten by mal fungovať na to, že keď nahrávame nejaké dokumenty, tak Ollama s nimi potom bude schopná pracovať a bude ich schopná spracovať a ten Gwen 3.5 je v podstate náš hlavný chat model. Ešte jedna vec, ktorú ako prvú vždycky nastavujem, ostatné veci tam moc nepotrebujem, ale ako môžete vidieť, dá sa tam napojiť databáza, rôzne pipeliny, image, audio. Už som to inak skúšal z Automatic 111 na generovanie obrázkov mačiek a fungovalo to dosť dobre. A čo som chcel ukázať je tento web search. To je veľmi jednoduché nastaviť a dáva to nášmu OpenWebUI schopnosť prehľadávať internet a hľadať vlastne na internete všetky tie najnovšie veci, ktoré od neho chceme. Ja používam ako search engine Brave a je veľmi jednoduché pripraviť si vlastne tento Brave API key, ktorý len vložíme do OpenWebUI a hneď ho máme použiteľný. Dobre. Naposledy som tu skúšal vyhľadať o Jožkovi Vajdovi a Ryanovi Goslingovi, tak skúste mi dať nejakú vašu celebritu, o ktorej by ste chceli vedieť nejaké info a uvidíme, či náš OpenWebUI to dokáže. Ja by som sa chcel podívať na najnovejších červočákové narysové. Na najnovejšie čo? Vtipy. Can you search the web for newest Chuck Norris jokes? Aha, pardon. Ja som zabudol zapnúť ten web search, takže môžem stopnúť tento aktuálny prompt, môžem si ho skopírovať a ideme do nového chatu. A teda keď chceme použiť ten web search, treba si kliknúť tuto na integrations a zapnúť ho, aby nám fungoval. Dobre, ešte raz. No a teraz môžeme vidieť, že svieti tam searching the web, dúfam, že to môžete aj vy vidieť. A teraz teda OpenWebUI prehľadá na internete a Gwen 3.5 nám nejak zosumarizuje tieto naše vtipy o Chuckovi Norrisovi. Máme už málo času, takže nebudeme na to čakať. Vrátime sa k tomu potom. Na tento stroj sa napojím cez terminál. No a tu, keď dám history, tak vám môžem ukázať, že ja už som tu aj skúšal spúšťať vlastne ten Claude. Lenže keď to púšťam len takto cez terminál, tak je to dosť také osekané, no nevadí, skúsime to spustiť a uvidíme, či nám to nabehne. Dobre, vyzerá, že nám to nabehlo, tak skúsme začať tým, že tam hodíme init. Medzi tým otvorím ďalšie terminálové Aha, to som mal urobiť ináč, pardon. Otvorím ešte jedno terminálové okno, aby ste videli do tej mašiny a ukážem vám aj, jak pracujú vlastne tie grafické karty teraz. No, super, tak sa mi to podarilo stihnúť ešte v čase. Tak tu môžeme vidieť, že
už to tam šrotí cez naše grafické karty, už sa tam niečo deje, už ten cloud code na niečom pracuje. Je to síce všetko pekné, ale strašne dlho to trvá, aj keď mám k dispozícii 2 grafické karty. Preto sa posunieme ďalej a v prezentácii našej dúfam, že už ide tá časť, ktorá si myslím, že ide. Áno, super. Kto z vás má skúsenosti s Llama CPP, prosím vás? Jeden človek. Aha. Dobre, takže vlastne Ollama je wrapperom pre Llama CPP a používa na pozadí Llama CPP. Llama CPP je taký zložitejší backend na prevádzku týchto AI modelov, ale dáva nám podstatne väčšie možnosti konfigurácie toho, akým spôsobom ten model funguje. Tu som napísal taký krátky zoznam príkazov, ktoré je potrebné odpáliť na počítači, ktorý má AMD grafickú kartu, aby sme to vedeli bežať vlastne s Llama CPP a s Vulkanom, lebo tie grafické karty AMD, ktoré mám ja, sú trošku staršie, čiže oni nepodporujú to RDNA. Taktiež som tuto nachystal pre NVIDIA veľmi podobný návod, ale stále sa bavíme len o tom, že na jednom počítači bežíme jeden neurálny model. Pardon, na to som ešte zabudol. Na to, aby sme vedeli dostať nejaký model, existuje tento AI Hub, ktorý sa volá Hugging Face. Na Hugging Face nájdete hotové modely natrénované od rôznych ľudí, od rôznych organizácií. Nájdete tam hotové datasety, ktoré si môžete stiahnuť a použiť na trénovanie svojich vlastných AI. A teda tu som spísal nejaký takých pár príkazov, ktoré je potrebné odpáliť predtým, než sme schopní modely z Hugging Faceu stiahovať. No a tu prichádza to zaujímavé. A to aj trošku komerčné, čo je použiteľné pre korporácie a teda firmy. Light LLM. Je to taký AI gateway, kde vieme manažovať, ktorý používateľ má prístup ku ktorým modelom, vieme tam sledovať, ktorý používateľ nám koľko pálil grafické karty a koľko requestov poslal. Vieme tam pridať rôzne tooly a rôzne MCP servery pre použitie. Pre mňa je to, jak to používam, je to vlastne proxy, aby som mal jedno API, ktoré manažuje viacero serverov, na ktorých bežia rôzne modely. Na to som si tu nachystal aj takýto diagram. A teda máme malé modely, medium, väčšie a úplne mega veľké special modely. Ja som to spustil v takej konfigurácii, jak môžete vidieť v tomto druhom diagrame. Tu ešte mám 10 minút, takže ešte vám to stihnem ukázať. A vlastne všetky tieto riešenia, ktoré sme si predstavili dneska, sme schopní napojiť na to Light LLM. A Light LLM nám bude robiť load balancing a routing a bude rozdeľovať to, že ktorý request na ktorý server priletí a bude nám upratovať to, akým spôsobom to voláme. Super. Takže ja by som vám to veľmi rád ukázal. Keď sa mi podarí, tak dobre. Najprv sa poďme vrátiť tuto k jokom o Chuckovi Norrisovi. I can't browse the live web for real updates. Oh, shit. Tak to vyzerá, že sa nám neprehľadal poriadne internet a nejaký error nastal počas vyhľadávania na internete. Je možné, že včera som minul všetky requesty na ten kľúč a dneska to už nebude fungovať. Bohužiaľ. Mrzí ma to. Ale nejaké joky nám tu našiel, tak aspoň Chuck Norris doesn't tell jokes, he tells the truth. OK. Tak aspoň toto nám ten model našiel. Dobre, poďme sa posunúť k tomu Light LLM. Ja som si ho pustil na... Fúha, dúfam, že mi to pôjde a dúfam, že viem svoje heslo. No, tak možno aj ja viem.
Super. No, super. Otvorím si ešte konfiguráciu, aby som vám ukázal. Ten LiveLLM, on je v podstate Pythonový package. Inštalácia je veľmi jednoduchá, toto ukazovať nebudem. Chcel som skorej prejsť to, jakým spôsobom už sa to dá potom utilizovať, keď už je to nakonfigurované. A preto som si tu nastavil tento Claude Code VM-ku. Táto VM-ka vlastne nemá žiadnu grafickú kartu, nič. Ona len volá ten LiveLLM API a má špecifikované, na ktoré modely môže volať. No poď, toto bola IP adresa, tuším 6. Áno. Takže ja si to tu otvorím, aby som vám vedel ukázať, jak vyzerá ten konfigurák potom v Claude Code, aby Claude Code vedel takým spôsobom pristupovať k tým našim modelom. Hop. No poďme. No, trošku mu to trvá, lež sa načíta. Výborne. Po inštalácii Claude kódu, a to neviem, či som teraz ale v správnom stroji napojený. Nejsom v správnom stroji napojený. Ja sa ospravedlňujem, asi som sa nenapojil do správneho stroju. Toto isto nie je ten stroj, čo som chcel. Lebo tam nie je ten priečinok. Ale mi to zase preskočilo na ten druhý, že? Nie, dobre. Mrzí ma to, že tu mám takéto struggles. Ale tu si teraz skúsim dať open file. A tu by som vlastne ja v mojom domovskom priečinku po inštalácii Claude kódu mal mať tento priečinok .claude. Po otvorení tohoto priečinku by som mal mať k dispozícii všetky veci, všetky pluginy a všetky konfigurácie, ktoré mám nastavené. A tá konfigurácia, ktorá nás zaujíma, je tento settings.json. Hej? V tejto konfigurácii vlastne, jak všetci viete, Claude Code pracuje s tými Anthropic modelmi a oni ich majú natírované, že ten najsilnejší model sa volá Opus. Ten stredný model je Sonnet a ten najslabší model je Haiku. A ja som si to vlastne nastavil tak, že vyrobil som si tento LiveLLM a trošku len to asi zväčším, aby ste lepšie videli. Toto pozatváram, lebo to nie je dôležité. A teda to, že som si jinxol token, vôbec nevadí, ale ide o to, že jak máme nastavený ten LiveLLM, tak vieme potom poslať či už Sonnet, Opus alebo Haiku na tie naše self-hostované modely a vieme si to takýmto spôsobom vlastne manažovať, jaký model používame pre ktoré tasky. Máte také otázky? Lebo toto už asi bude tá posledná vec, ktorú som vám chcel povedať. Áno, prosím? Nepočujem poriadne. Prepáč, nepočujem ťa poriadne. Možná to bylo zmíněno, ale mě zajímá, jak je to jako prostě multiple inferences. Jako
zároveň. Že tam běží ten Qwen a jestli ho třeba, jak to tady je lokálně, když by jsem tam chtěl mít víc inferencí ve stejný čas. Z toho diagramu vychádzame. Áno, z tohoto diagramu. No, Z tohoto. to vůbec přečíst odsaď teda. Že otázka je, že jak bude ten Light LLM pracovať, keď viacej requestov dojde na jeden model? Já myslím lokálně, ne. Nepočujem. Já myslím lokálně, ne to API, který se tam měl. Aj Olama má s týmto problémy. Tým, že proste ono to není moc urobené na to, aby viacero volaní išlo na ten jeden notebook. Ty keď si proste pustíš Cloud Code, alebo Open Code, alebo Continue a otvoríš si viacero session naraz, tak oni tie requesty tam doletia všetky na tú Olamu, ale budú proste dlho spracovávané a budeš dlho čakať. Pretože na nejakej 3080 to tiež nie je vôbec žiadna výhra, skúšal som to. A single GPU setup odporúčam najviacej ten GLM 47 model, lebo ten má akože 30 biliónov, on je dosť veľký, ale on ti ten model není iba to, že aký je veľký model a pri všetkých týchto agentoch načítavaš aj ten kontext, aby ten model si vedel do toho kontextu veci nahrávať a tak. A ty keď chceš robiť viacero volaní naraz, tak musíš rátať s tým, že ten model musí bežať jak keby paralelne a aj tie kontexty musia byť paralelné, čiže ty potrebuješ strašne veľa toho. Odpovedal som správne? Na to jedno GPUčko. No, ešte raz? Že se to nevejde na to jedno GPU. No nevojde sa to tam. Keď máš dosť rámky, tak sa to offloadne do rámky, lenže potom už to ide podstatne pomalšie. Keď máš DDR5, tak to není až taký pain, ale keď máš DDR4 a nižšie, tak je to fakt pomalé. Že z tých najväčších modelov, ktoré som ja púšťal, tak bol aj Kimi K2.5, ale púšťal som ho kvantifikovaný na 3 3090 a púšťal som to cez Llama CPP, nie cez Olamu. A púšťal som to iba v 2 paralelizme s 200 000 tokenmi ako kontextom, tak mi to dávalo 5 tokenov za sekundu, čo v reálnom svete je nepoužiteľné. Děkuji za odpoveď. Ale keď môžem odporučiť, včera som ešte skúšal s tým 4 biliónovým Qwen 3.5. Ten akože na také bežné tasky, čo sú, že code completion, keď píšeš kód a doplní ti to for cyklus, alebo doplní ti to podmienku, lebo už to číta ten súbor a vidí to tie tvoje premenné, tak to funguje naozaj dosť skvele. Že na to som si nemohol sťažovať. Áno, prosím. Jenom mě tak napadlo tady k tomu, co říkal kolega, a to je otázka zároveň, jestli by náhodou nepomohlo vlastně to zaintegrovat třeba do toho open code, že by to pomohlo vlastně jakoby odlehčit to zpracování, jo, jakože jak mluvil o tom multi jakoby dotazování a napojení na Olamu jakoby na ty lokální modely, tak jestli by mu jakoby nepomohlo vlastně k tomu použít ne jakoby klasický nějaký, že jo, web UI, nebo já nevím co, ale že jako toho code agenta, protože si myslím, že ty jsou jakoby... Code agenty fungujú trošku ináč, čo sa týka toho paralelizmu, to áno, to viem, aj tento open code je urobený tak, aby bežal vlastne priamo paralelne, ale aj tak, keď dojde proste na tú Olamu, viacero requestov, tak sme stále proste okresaní tým, aký máme silný ten hardware a v jakom paralelizme to bežíme. Lebo keď som to skúšal tak, že ešte dvoch mi to na 3090 so 128 GB rámkou s Ryzen 9 som dokázal mať 2 open kódov pustených naraz, ktorí vedeli volať na tú jednu Olamu, kde bežal tento GLM 47 Flash model. A boli tie výsledky, akože občas sa stalo aj, že mi to hodilo 400, že to len tak zdochlo, ale boli tie výsledky ešte akože v reálne dobrom čase, že
išiel som si zapáliť a došiel som a už som mal potom výsledok za tých 5 minút. Hej. Tak jo, vypadá to, že jsme se tak organicky přesunuli do dotazů, takže máme nějaký další dotaz z publika? Dotaz, jestli máš nějaké zkušenosti, jak jsi mluvil o tom generování těch imidžů, tak jestli jsi testoval Comfy UI? Áno, Comfy UI je veľmi skvelý nástroj. Ja jenom, že to tu nepadlo. Tak. Áno, Comfy UI je veľmi skvelý. Skúšal som ho a väčšinou keď som ho skúšal, tak som išiel iba kľudne tým návodom, ktorý nejaký chlapec na YouTube pripravil. Ale napríklad pre tento OpenWeb UI ten Automatic 1111, Automatic a 4 jednotky, tento generátor obrázkov tam funguje skvele, že napromptujem niečo, rozprávam sa s tým OpenWeb UI a potom poviem, a choď a teraz mi správ obrázok z toho. A on zavolá vlastne tú integráciu Automatic 111 na nejakom inom serveri, čo môže kľudne byť na nejakom separáte mašine. A on si to tam zavolá, vygeneruje to a vráti sa to späť vlastne do OpenWeb UI a tam dostávame ten výsledok. Comfy UI už je skorej také... no to už je veľmi zložitý program. Ďakujem. Tak jo, máme nějakou další otázku? Já jsem teď nedávno na YouTube 3 dny dozadu jsem viděl, že je dedikovaný počítač, který jako malinkatý minikomputer, který má neurální akcelerátor a že na tom lokálně běží asi 200 bilionový modely. A chci se zeptat, jestli jste měl nějaké zkušenosti právě s těma neurálníma akcelerátorama. Já si myslím, že na to AI je to zajímavější než ty grafiky, jako poměrce na výkon a taky efektivita a rychlost. Áno, priznám sa, s týmto nemám moc skúseností. Jediný takýto akcelerátor, ktorý používam, je Google Coral a ten používam na, jak sa to volá, Computer Vision. Že mám pustený Frigate a kamery vpredu pred domom a keď niekto na bicykli prejde, tak mi to povie, že bicykel ty prešiel pred domom, alebo mačky, keď tam behajú, tak to sleduje mačky, tie mi to neposiela, tie to ignoruje. Jediný tento mám taký skúsený, on sa to volá Google Coral TPU a to vlastne je 5W čip, ktorý dokáže robiť tento computer vision a keď to chceš robiť na grafike, tak potrebuješ minimálne 1650, ktorá žerie okolo 120 W. Hej. Takže nemám s tým skúsenosti, ale viem o tom, že tieto akcelerátory sú podstatne lepšie ako grafické karty, lenže s grafickou kartou máš tú flexibilitu, že vieš si v podstate pustiť hocičo. A máš ju doma, pravdepodobne. Jo, mám ještě nějaký dotaz z publika? Jestli ne, tak vás prosím ještě naposledy dneska poděkovat mluvčímu. Ďakujem vám.